V minulom roku bol aj s prispením mesta Skalica rekonštruovaný orgán v evanjelickom kostole. V tomto roku sa mesto rozhodlo dať finančný obnos vo výške 0,5 milióna korún na náročnú rekonštrukciu orgána vo františkanskom kostole, ktorú už niekoľko týždňov realizuje organárska firma Jána Valoviča. Tak tu vo františkanskom kostole sa nachádza dvojmanuálový orgán od firmy Rieger z Krnova, pôvodne nemeckej firmy. Je to nástroj, ktorý postavila v roku 1930 pod opusovým číslom 2494. Opus to je z latinského prekladu dielo, takže je to vlastne výrobné číslo nástroja. Od roku 1875 vidno, že táto firma postavila vyše 2000 nástrojov. Tento nástroj sa vyznačuje svojou veľkosťou. Pravdepodobne sa jedná o jeden z najväčších nástrojov, ktorý táto firma v tom roku postavila. Je zaujímavé, že v tom roku 1930 postavili 77 orgánov, čo je úžasné číslo. Neviem za koľko rokov svojej činnosti a ja opravím 77. nástroj v poradí. Škoda, že tento nástroj počas svojho života nebol viackrát opravovaný, nebol petrifikovaný proti červotoču, čo sa aj tu naprejavilo. Veľa častí v tomto nástroji je vyrobených z borovicového dreva, ktoré veľmi často napáda drevokazný hmyz. A to je aj tento náš prípad. Ako je vidno, niektoré veci sú tak napadnuté, že je treba vyrobiť nové kópie. Na prvý pohľad sa zdá, že tie nástroje zachovali, ale keď sa pozrieme dôkladne na niektoré detaily, vidno, že to napadnutie je naozaj rapidné. V roku 1990 alebo začiatkom 90. rokov bol tento nástroj opravovaný, čo je zaujímavé, aj impregnovaný proti červotoču, ale pre zaujímavosť poviem, že bola vtedy použitá liehová tinktúra alebo liehové moridlo impregnát českého výrobcu, volalo sa to Červostop, možno vám to aj niečo hovorí. A s odstupom času, niekoľko rokov po tejto oprave, po tejto dôkladnej impregnácii sa prišlo na to, že to bola len na zeleno zafarbená liehová voda. Takže žiaľ, tá oprava nepriniesla želaný úspech. Čo všetko teda budete opravovať na tomto nástroji vy? V prvom rade sa nástroj musí rozobrať, vyčistiť. Všetky drevené časti sa naimpregnujú proti drevokazným hubám a drevokaznému hmyzu. Ďalej sa vymenia všetky membrány, ktoré zabezpečujú prenos pneumatického výkonu na mechanický, ktoré nám vlastne zabezpečujú vpúšťanie vzduchu do jednotlivých píšťal. Týchto membrán je v nástroji odhadom vyše 2300 kusov, takže bude to veľká práca všetky tieto membrány povymieňať a to bude asi len 10% z celkovej práce, ktorá nás čaká. Hovorili ste aj o píšťalách, v akom sú stave? Kovové píšťaly sú opraviteľné, aj keď je vidno, že boli dosť nešetrným spôsobom ladené pri predchádzajúcich ladeniach a opravách. Drevené píšťaly bude treba, tak ako ostatné drevené časti, impregnovať, ktoré sa nebudú dať opraviť, bude treba vyrobiť nové štýlové kópie. Čo tých zvyšných 90%? Za tým je skrytých veľmi veľa prác, to by sme teraz nedokázali nevšetko vymenovať. Len tak v skratke, čistenie skrine, impregnácia skrine, výmena všetkých filcových tesnení napadnutých hmyzom, obyčajne molami, výmena všetkých kožených tesnení, oprava vzduchového systému, výmena ventilátora elektrického, ktorý bol veľmi, veľmi nevyhovujúci, jeho premiestnenie z priestoru za orgánom do priestoru orgána, aby nasával rovnaký vzduch, ako je v priestore, kde je umiestnený nástroj. K tým 90% samozrejme chýba ešte doloženie píšťal, ktoré tu na nástroji chýbajú. Zhruba stovka píšťal v tom nástroji chýba, nevedno z akého dôvodu. A bude sa vyrábať aj nový prospekt, to znamená tie píšťaly, ktoré je vidno z prednej strany, nakoľko pôvodné boli vyrobené z menej kvalitného zinkového plechu, lebo sa jednalo o nástroj vyrobený v medzivojnovom období. Na týchto píšťalách sa šetrilo. Vyrobené budú z najkvalitnejšieho organárskeho materiálu, čo je zliatina 75% cínu a 25% olova. Bude to nielen vizuálne zaujímavé, ale hlavne po zvukovej stránke priaznivé pre orgán.
26. október bol významným dňom pre orgán vo františkánskom kostole 7 bolestnej Panny Márie v Skalici. V tento deň sa uskutočnila jeho kolaudácia po rozsiahlej rekonštrukcii v priebehu tohto roka. Mesto Skalica v minulom roku prispelo na generálnu opravu orgánu v evanjelickom kostole a oprava orgánu vo františkánskom kostole bola už plne v jeho réžii, keď na to z rozpočtu vyčlenila 0,5 milióna korún. Kolaudácie sa okrem organára Jána Valoviča, ktorého firma rekonštrukciu uskutočnila, zúčastnil Martin Bako, ktorý sa podielal na oprave nástroja a ktorý je zároveň učiteľom organovej hry na Skalickej základnej umeleckej škole, kolaudátori, organológ a pedagóg Vysokej školy muzických umení Marian Majer, koncertný organista Stanislav Šurín, učiteľ základnej umeleckej školy Skalica František Zemánek, za mesto Skalica Jozef Hertl a skalický rímskokatolícky farár Ľudovít Pokojný. Po dôkladnej kolaudácii sme sa Jána Valoviča opýtali, ako je spokojný so svojou prácou. No, z mojej strany som spokojný, ale som rád, že sú spokojní aj hudobníci, ktorí hrali na koncerte a hlavne, že sú spokojní aj kolaudátori. Bola to veľmi náročná práca? Naozaj bola to nesmierne náročná práca. Tento orgán sa počíta a radí sa medzi nástroje novšie, je z roku 1930 a takto pomerne mladý nástroj v takomto stave zlom sme ešte nereštaurovali, takže tá práca si naozaj vyžiadala veľké množstvo úsilia a pre zaujímavosť vyžiadala si rekonštrukcia spolu 2888 pracovných hodín. Tak snažili sme sa spraviť všetko, čo sme vedeli, všetko, čo si ten nástroj vyžiadal. Kolaudačná komisia samozrejme toto naše úsilie prijala a vyslovila spokojnosť. Hovorili ste o mnohých a mnohých hodinách. Čo všetko sa za tými hodinami skrýva? Táto relácia by nestačila, keby som to všetko mal zhrnúť, ale aspoň v skratke. Rozobratie nástroja, vyčistenie, impregnovanie všetkých drevených častí. Na impregnovanie sme spotrebovali 120 litrov impregnačného materiálu. Postupné skladanie, odstraňovanie všetkých chýb pri takom starom nástroji. Niekde, kde má fučať, nefučí. Kde nemá fučať, fučí. Veľké problémy tu boli s červotočom, ktorý naozaj spravil veľkú šarapatu v nástroji. Veľa vzduchových systémov, vzduchových častí bolo z týchto dôvodov netesných. Postupne sa nástroj skladal, vyskytovali sa nové závady, ktoré bolo treba riešiť na mieste operatívne. Veľmi veľa píšťal sa dávalo vyrobiť nových. Postupne sa zisťovalo, že vyskytujú sa nové a nové problémy, všetko bolo treba riešiť, ale zvládli sme to bez problémov, dokonca ešte v predstihu. Ako dlho si myslíte, že nástroj vydrží po tejto náročnej rekonštrukcii? Zaujímavá otázka. Keďže je to pomerne čistý kostol, čistý priestor, lebo prašnosť veľmi, veľmi skracuje životnosť nástroja, som presvedčený o tom, že najbližšia oprava, ale oprava menšieho rozsahu, to znamená preladenie alebo oprava nejakých menších častí, bude potrebná zhruba za 10-20 rokov. Ale opravu takého rozsahu, ako sme previedli, mi nebude potrebné previesť 50, možno 80 rokov. Ako ste vy ako interpret spokojný s novorekonštruovaným orgánom? Tak mal som šancu zahrať si na tom nástroji pred opravou a po oprave a musím skonštatovať, že ten rozdiel je veľmi výrazný a skutočne organári urobili, čo mohli a ako najlepšie mohli a tento nástroj v súčasnosti patrí, myslím, v Skalici aj v širokom okolí k významným organom, na ktorých je možné interpretovať organovú literatúru aj pri tých najnáročnejších podmienkach. Ako ste spokojní s kvalitou prác na tomto nástroji? Myslím si, že práce boli vykonané veľmi svedomito a bolo naozaj čo robiť. Ja si ten nástroj pamätám ešte asi spred 3 rokov, keď bol v dosť biednom stave. Bolo by potrebné ešte doriešiť otázku jazykového registra, ktorý pôvodne bol disponovaný na druhý manuál, ale z priestorových dôvodov tam jednoducho nemôže byť. Myslím si, že keď sa táto otázka vyrieši, tak vlastne Skalica získa jeden nástroj, ktorý sa bude dať využívať aj na koncertné účely.
Po kolaudačnej prehliadke sa všetci zišli na rímskokatolíckej fare. Stanislav Šurín prečítal kolaudačnú zápisnicu a Ľudovít Pokojný poďakoval predovšetkým organárom za uskutočnenú prácu a kolaudátorom za pozitívny posudok. Posledným aktom bol podpis kolaudačnej zápisnice všetkými zúčastnenými stranami. Pripomeňme, že najbližší koncert sa tu uskutoční 11. decembra v rámci série adventných podujatí a ako štvrtý koncert cyklu Muzika Sakra Skalica, ktorým sa ukončí jeho prvý ročník.